tomto vydaní noviniek sociálnej poisťovne budete počuť. V decembri vyplácame 13. dôchodky, dostanete ich ešte pred Vianocami. Poznáme aktuálnu dôchodkovú hodnotu platnú pre rok 2025. Na takéto maximálne výšky nemocenských dávok môžete dosiahnuť od januára. Splatnosť odloženého pandemického poistného sa blíži. Zamestnávateľom o rok skončí povinnosť predkladať evidenčný list dôchodkového poistenia. Mikulášska nádielka informácií a aktualít, ktoré sa vás týkajú, je pripravená práve v tejto chvíli. Počúvate novinky sociálnej poisťovne s dátumom vydania 5. december 2024. Tento prehľad pre vás pripravil Martin Kontúr. A ešte skôr ako začneme, mám na vás malú prosbu. Pomôžte nám získať titul Najzamestnávateľ za rok 2024. Hlasovanie vám zaberie 1 minútu a môžete vyhrať zaujímavé ceny. Priamy link na hlasovanie pripájam v popise epizódy. Aj v mene mojich kolegov vám ďakujem. Tento týždeň sme začali s výplatou 13. dôchodku. Nárok naň majú poberatelia starobného, predčasného starobného, invalidného, vdovského, vdoveckého a sirotského dôchodku. Spolu je to viac ako 1 487 000 poberateľov. O 13. dôchodok nebolo potrebné žiadať. Priznali sme ho automaticky. Vyplácame ho vo výplatných termínoch v mesiaci december spolu s vašim dôchodkom. Ak máte dátum výplaty 22. alebo 24. v mesiaci, 13. dôchodok od nás dostanete v osobitnom režime, najneskôr v piatok 20. decembra. Maximálna suma 13. dôchodku je 606,30 eur a dostanú ju poberatelia starobného, predčasného starobného a invalidného dôchodku po dovršení dôchodkového veku. Poberatelia sociálneho dôchodku a invalidného dôchodku nad 70% majú nárok na 493,80 eur. 13. dôchodok pre vdovy je na úrovni 339 eur a poberatelia vdoveckého, sirotského a invalidného dôchodku do 70% získajú 13. dôchodok v garantovanej výške 300 eur. V súvislosti s 13. dôchodkom je dôležitá ešte jedna informácia. Ak ste poberateľom čiastkového dôchodku zo Slovenska, je dôležité, či ste na Slovensku odpracovali 10 rokov alebo menej. Ak ste odpracovali aspoň 10 rokov, patrí vám 13. dôchodok v plnej výške. Ak ste odrobili menej, napríklad 1 rok, patrí vám 10% z tejto sumy, 60 eur a 70 centov. Ak roky 2, tak 20% a tak ďalej. Ani v tomto prípade nie je potrebné kontaktovať naše pobočky. O výške vášho 13. dôchodku rozhodneme automaticky a pošleme vám o tom písomnú informáciu, teda rozhodnutie. 13. dôchodok však nedostanete teraz v decembri, ale podľa zákona najneskôr do konca septembra 2025. V sociálnej poisťovni urobíme všetko preto, aby sme tieto 13. dôchodky vyrátali a vyplatili ich čím skôr. Situácia, o ktorej som teraz hovoril, sa týka približne 10 000 poberateľov čiastkových dôchodkov. Všetky informácie o výplate 13. dôchodku nájdete na našom webe. Ku konkrétnym článkom sa dostanete cez linky v popise tejto epizódy. V sociálnej poisťovni sme stanovili aktuálnu dôchodkovú hodnotu platnú od 1. januára do 31. decembra 2025. Je to 18 eur a 74 centov. Aktuálna dôchodková hodnota je jednou zo základných veličín na výpočet dôchodkovej dávky v danom roku. Na výpočet dôchodkovej dávky sa použije aktuálna dôchodková hodnota platná v kalendárnom roku, v ktorom vznikol nárok na jej výplatu. Ak teda nárok na dôchodkovú dávku vznikne v roku 2025, použije sa dôchodková hodnota 18 eur a 74 centov. Doplním, že aktuálna dôchodková hodnota sa pri výpočte upravuje na 95% nárastu priemernej mzdy za tretí štvrťrok daného roku voči tretiemu štvrťroku predchádzajúceho roka. Prehľad tzv. ADH-čiek za predchádzajúce roky nájdete na našom webe. Link tradične v popise epizódy. Od 1. januára porastú maximálne výšky dávok nemocenské. Rastie všeobecný vymeriavací základ a s tým je spojený aj nárast výšky poistného. Ak splníte podmienky a nárok na dávku vám vznikne od 1. januára do 31. decembra 2025, môžete od nás maximálne získať nasledovné sumy. Dávka nemocenské, teda tzv. PNK, môže byť až na úrovni 1603,20 eur, a to za mesiac, ktorý má 31 dní.
Toto všetko za predpokladu, ak dosiahnete na denné maximum 51 eur a 71 centov. Dodám, že PNK sa vyráta ako 55% vašej hrubej mzdy. Rovnako tak je na úrovni 55% hrubej mzdy aj dávka ošetrovné. Pri krátkodobom ošetrovnom, najviac 14 dní, získate maximálne 724 eur a 10 centov. Pri dlhodobom ošetrovnom, najviac 90 dní, môžete za jeden 31-dňový mesiac maximálne získať 1603 eur a 20 centov. Dávka materské predstavuje 75% vašej hrubej mzdy v rozhodujúcom období a teda jej maximálna výška môže byť až 2186 eur a 20 centov pri mesiaci, ktorý má 31 dní. Doplním ešte dávku tehotenské, ktorá je na úrovni 15% vašej hrubej mzdy. Jej výška môže byť až 437 eur a 30 centov. Kompletný prehľad týchto cifier nájdete na našom webe. Link pripájam v popise epizódy. Pripomíname zamestnávateľom, živnostníkom a ostatným SZČO, ktorí počas pandémie požiadali o odklad poistného za mesiac december 2021, že sa blíži splatnosť tohto poistného. Lehotu na úhradu odloženého poistného za december 2021 máte do 31. decembra 2024. Pri úhrade poistného za kalendárny mesiac december 2021 nezabudnite uviesť špecifický symbol v štandardnom tvare 12 20 21 a úhradu vykonať na číslo účtu vašej príslušnej pobočky sociálnej poisťovne a použiť správny variabilný symbol. Ak ste nám poskytli váš e-mail, poslali sme vám aj pripomienku úhrady. Povinnosť zamestnávateľov predkladať sociálnej poisťovni evidenčné listy dôchodkového poistenia bude zrušená, a to od 1. januára 2026. Vyplýva to zo zmeny legislatívy, ktorú schválila Národná rada Slovenskej republiky. Údaje, ktoré o svojich zamestnancoch doposiaľ zamestnávateľ predkladal prostredníctvom evidenčných listov dôchodkového poistenia, bude sociálna poisťovňa zisťovať zo svojich informačných systémov. V nich sú priebežne zaznamenávané aj údaje od zamestnávateľov predkladané v na to určených dokumentoch, ako sú registračné listy, mesačné výkazy a podobne. Dodám, že za obdobie pred 1. januárom 2026 budú zamestnávateľia povinní zaslať evidenčné listy dôchodkového poistenia všetkých zamestnancov v lehotách určených podľa počtu zamestnancov, a to v priebehu roka 2026. Ak sa chystáte pracovať v zahraničí, najmä mimo Európskej únie, a potrebujete sa detailnejšie zorientovať v informáciách ohľadom medzinárodných bilaterálnych zmluv v oblasti sociálneho poistenia, ktoré uzatvorila Slovenská republika s príslušnou krajinou, máme pre vás užitočnú správu. Tieto informácie je možné nájsť na webe sociálnej poisťovne, kde sa môžete oboznámiť s úplným znením, ako aj so stručným obsahom uzatvorených zmluv pre oblasť určovania, respektíve príslušnosti k právnym predpisom počas vykonávania zárobkovej činnosti na území zmluvnej krajiny. Taktiež tu nájdete na stiahnutie aj potvrdenia súvisiace s vyslaním zamestnanca, respektíve samostatne zárobkovo činnej osoby zo Slovenskej republiky do príslušnej zmluvnej krajiny. Priamy link pripájam v popise epizódy. Toto bolo to najaktuálnejšie z tém sociálneho poistenia v novinkách sociálnej poisťovne z 5. decembra 2024. Keďže sa čoskoro preklopíme do nového roka, čakajú nás legislatívne zmeny, o ktorých je dobré udržať si prehľad. Aj tieto novinky vám prinesieme v podcastoch, ale aj v e-mailovej podobe. Aby vám neušli, prihláste sa na odber, dajte nám like a povedzte o tomto podcaste aj svojim známym, pre ktorých by mohol byť užitočný. Sme s vami aj na sociálnych sieťach, v podcastových aplikáciách, a ja dodám, že sústredia sociálne poisťovne vás pozdravuje a všetko dobré vám praje Martin Kontúr.